Šalom Pavla. Takže a da džives a nám kadaj, te rozkydali nedomysku láv. A týž láha otázka na Biblia, prala lepiňale. Mene prale zdával päť otázky a Roman je odpenla. Takže prvá otázka mám pre ťa. Kto je Ježiš Kristus? Biblia píše, že Ježiš Kristus bol človekom a stal sa slovom telo a telo prebývalo medzi nami. Ježiš Kristus bol človekom, ktorý kázal ľuďom daven učeníku Ježiš. On dal raz preprúv, lebo dikraz, že trpíme nuđené, asi kaže sa mi jek vecos, to znamenilo, že bola tam láska. Amen. Že láska zvíťazí nad všetko. Nad hriechom, nad diablom a nad smrťou. Kde Ježiš dokončil svoje dielo? V nebi? V pekle? Alebo na kríži? Biblia píše, že Ježiš dokončil svoje dielo na kríži. Amen. Lebo Ježiš, keď bol na kríži, povedal, už je dokončené. Ale chcel by som sa spýtať, čo Ježiš dokončil? Ale Moja otázka je to, že keď Ježiš povedal, už je dokonané, čo Ježiš dokonal? Ježiš dokonal to, že povedal na kríži, už je dokonané, takže znamená, že bolo dielo, že Ježiš prišiel po nás. Ale To bolo dielo pre Ježiša Krista, že položil svoj život a dal život, aby sme boli my zachránení. Amen. Takže ideme druhou otázkou. Čo je zmyslom života? Zmyslom života je to, že Ježiš hovorí, že zmyslom života je to, že keď meníš svoj život, jak môžeš meniť svoj život? Biblia hovorí, že iba môžeš meniť život Kristovi. Ale zmyslom života je to, že kráča človek po Ježišovi. Amen. A zmení svoj život. Tretia otázka mám, Peťo, pre teba. Kto je Svatý Duch? Biblia píše, že Duch Svatý je osoba, ktorá Biblia píše, že Duch Svatý, a môžem ti otvoriť aj kapitolu, aj verš bratu, ale Biblia hovorí, že Duch Svatý bol osobou pre nás, aby riadil náš život. Predstav si toto, Biblia píše skutky apoštolov, že Ježiš poslal Ducha deň letníc na apoštolov. Môžem sa pýtať, kde presne to? Biblia píše skutky apoštolov. Ideme tam? Áno. Skutky apoštolov, kniž? Počkaj. Duchu? Skutky 5.3.4. No Peter, Môžem. no Peter mu povedal, Ananiáš, prečo si Satan naplnil srdce, aby si klamal Duchu Svatému? Nebolo vári za peniazy za predané pole? Nebolo vári tvoje, kým si ho mal? Keď si to už predal, nemohol si to peniazmi zaň voľne nakladať? Takže tu Biblia hovorí, že môžeme klamať Duchu Svatému. Ale ty si povedal otázku, že to je Duch Svatý. Biblia hovorí, že Duch Svatý bol osobou pre náš život. Má zmysel, má pocity, má voľu.
Amen. Takže Ananiáš a Zafira, istý muž menom Ananiáš spolu sa manželkou Zafirou predal majetok s manželky vedomým, si časť peňazí odložil a zvýsok prenašol a položil apoštolom k nohám. No Petr mu povedal, aby si klamol Duchu Svatému a odložil si tvoje, kým si ho mal. Amen. A keď si ho už predal, nemohol si s peňažmi zaň voľne takúto vec neklam si ľudom, ale Bohu. Keď Ananiáš počul tieto slova, padol a naposledy vydýchol a všetkých, čo tu počuli sa. Aby ste vedeli. Amen. A takisto mám tu aj ver, že Duch Svatý otrostí bratu Korinským 2.10. Korinským 2.10. Počuť, čo tu Biblia hovorí, že Korinským 2.10. Nemám to však Boh zjavil skrze ducha, lebo duch skúma všetko, aj Božie hlbiny. Takže tu môžeš vidieť, bratu, že duch skúma, duch aj môže ťa vzať do hlbiny. Takže duch je všade prítomný. Amen, amen. Môžeš vidieť, že duch, keď berie človeka a ukáže mu aj hlbiny, ale takisto mu ukáže aj, že je všade prítomný. Ideme na túto otázku? Prečo nemám spáchať samovraždu? Halleluja. Biblia píše, Lukáš, a môžem ti otvoriť aj verš, Lukáš 1.37. No to... Počuj, čo tu povedala žena Ježišovi. Lebo u Boha nič nie je nemožné. No na to Mária odpovedala, som služobnícka Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A anjel od nej odišiel. Chcem ti povedať, že čo je to samovražda? Samovraždou je to, že môžem ti tvrdiť, že ak spoň chvíľu zvážiš, že by si dovolil alebo dovolila Bohu stať sa skutočným tvojim Bohom do tvojho života, sám ti dokážeš, aký veľký skutočný je Boh. Biblia píše, že nemôžeš si dovoliť zasahnúť do tvojho života, lebo to by bola samovražda. Samovražda je to, že keď príde diabol a normálne ti hovorí, že môžeš urobiť samovraždu. Ale Boh to nechce. Tí, ktorí si ublížia na svoj život, takže už nemajú to miesto do Božieho kráľovstva. Tak jak Judáš, nie? Amen. Takže ideme na túto otázku. Ideme spadky. Takže keď Boh povedal, keď sedeli učeníka a Judáš tam bol a Boh povedal, že chcel moči, takže Boh dal už milosť Judášovi, nie? Amen.
Takže ima odol zle Judáš milosť. Če ona príde poda milosť. Amen. A ty keď skolika peske jo tvođas, kolika peske cinđas Jov, kolik pes krevske vražda. Takže varikana od ženu, peske do da korkoro kero, lebo šume diabolos. Amen, amen. Kao te penutrava, že sa rakara upene, že o Judáš, Ježiš penže, že kod akumanca močila, jo ma zradzila. Ale kada te penul, sokale ako Ježiš mišil nás, že komanca močila, kod ma zradzila. Predstavím tu, že sa mu činža z Ježišova, vtedy prišiel diabol a šepkal mu do uši. Ale chcem ti vysvetliť to, bratu, že sa Aľa sa teda Ježiš, kuda som sa močila, predstav si toto, že Judáš za čo predal Ježiša? Za peniaze. Týžka mala stala otázka, že Sar odol stvorila som nebo z Epku, ale týždňa sa Eva a Adam. Že kan odol gela sa zahrada a sa la pokušinja soha. Amen, amen. Lala skaha. Amen, aleluja. A kanak, bači, kada mi je sikalo, že lebo Eden bol v nebi. A otázka ma je toto, preto. Patrí démoni na dozbory? Na dozbory? Či patrí, ne? Biblia písime, že napatrí na dozbory, ale aven a dozbory, a hin bud a rozbory, ale by našli nenastával a dozbory, lebo hin od ženu slobodno predlodu. Musel slobodno tam od ženu predlodu. Ale kama tu keď tepenu, kada som mani gelal, keď iľal, Andro, Eden, Rezarada, Duchovne sme. Vykamáva tu keď tepeno, že za odl stvorinča zle Adam a Eva, predstav si toto. Keď Boh stvoril človeka na svoj obraz, stvoril muža. Ešte tam nebola žena, iba tam bol muž a volal sa Adam. Ale chcem ti povedať, že mojou otázkou je to, že keď Boh stvoril zlými človeka na Boží obraz a vzdychol mu do nozge vdych života, prečo tam nebol diabol, ale keď Boh stvoril ženu, už tam bol diabol. Prečo tam bol? Silné. Lebo vieš prečo, bratu? Lebo Boh, keď stvoril ženu, on vybral človeka rebro a utvoril to ženu. Ale otázkou je to, že rebro znamená život. Ale mojou otázkou je to, že keď diabol išiel k žene, prečo žena nezbadala, že had môže hovoriť? Had nikdy nemôže hovoriť, iba sa hltať po prachu zeme. Ty sme otázka je, že sar o kajas odol, sa geľas no diabolos, kde bol Adam? Lebo kana tebi tu kelehas, tebe lava šukočík na sklady navladač. Dala šukovla. Kde bol práve Adam? Čo strážil? Biblia píše, že Adam obrábal pôdu a strážil, ale on strážil 4 rieky. Predstav si, že Biblia hovorí o 4 riekach. Prvá rieka sa hovorí Píšon, druhá Gihon, tretia Biblia píše, že sa volala rieka Chavila a Efrat. Človek tam obrábal a strážil ju, ale mojou otázkou je teraz, prečo Boh dovolil diablovi, aby pokúšal ženu, ale nie Adama? Silné. Vieš prečo, bratu? Lebo Adam bol silný v duchu, jak Eva. Lebo Eva nerozpoznala, čo je to dobro, Zlo. Vtedy Eva rozpoznala, keď sa jej otvorili oči. Vtedy rozpoznala, čo je to dobro a zlo. Ale vieš, keď teraz ideme na počiatku, keď ideme,
care s-a făcut palosap, Biblia apelă že... Care e secundă? Pokušania pád. I Biblia apelă že had bol najsvejší zo všetkých pol, nik zviera, ktorý utvoril Hospodin. Takže tam je kade sikavel a do nebo sa nechveli chváliť o Lucifer. Takže sa respektla stele odl da Lucifer, kaj vlastne hazil. Amen, aleluja. Takže ta Biblia apelă že je stvorin čas, takže tam možno stával Jov. Lucifer, lebo je stali pekle, na? Aleluja. Predstav si toto, bratu, že keď sa stal boj v nebi, strútal tam boj. Ale mojou otázkou teraz, jak si mi povedal, že kde vrhol diabla na zemi. Mojou otázkou teraz si predstav, že v prvej kapitoli Genesis Boh urobil toto. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Zem bola pustná a prázdna, ale tma bola nad prahlbinou, ale Boží duch sa znášal nad vodami. Takže diabol nebol vrhnutý na zem. On bol vrhnutý do výšiny. Amen, amen. Lebo ešte nebola zem, ani nebo, kde by Boh ho ovrhnul do zemi. Lebo bola tma. Takže Boh ho vyhodil do výšinnosti. A preto diabol bol taký múdry, že keď už sa krstil, a Biblia píše, že keď išiel na 40 dní a 40 nocí, aby tam sa modlil, vieš, že duch ho tam vnášal. Amen. Takže diabol sa zgoďaver, že tu mám tele pekial, metovala to vrchina, me to pekala tele. Aleluja, amen. Ty si keď dal lače spienes, bratu, že keď Ježiš prišiel do Jordánu, prišiel za Janom Krstiteľom. Biblia píše, že on keď nemu prišiel Ježiš, takže znamená, že ho, čo robil? Pokrstil, amen. A teraz si toto predstav. Keď Jan krstil Boha, prečo Jan mu povedal, Pane, prečo ty ma mňa nekrstíš? A čo povedal Ježiš? Urob to, lebo povedali to po proroctve. Takže znamená, keď Ježiš bol pokrstený, ale Duch Svatý ho znáš viedol na púšti 40 dní a 40 nocí. A teraz si predstav, môže diabol pokúšať Boha? Biblia píše, že áno, lebo na púšti môžeš vidieť, že diabol pokúšal Boha. Amen, amen. Ale mojou otázkou je teraz, keď diabol pokúšal Ježiša a mu povedal, keď si syn Boží, urob si to kameňom chlieb. Ale mojou otázkou je, ako diabol zobral Ježiša na vrch? Z púšti na vrch. Vidíš, toto je silné. Že keď si predstavíš púšť a nie je tam nič, len sama púšť a ty. Ale jak diabol, vidíš toto? Že jak diabol ho zviedol na vrchinu. Toto je silné, vieš? Vieš to, že Ježiš to, keď ho diabol viedol? Predstav si toto. Biblia píše, že diabol prichádzal čo? Zničiť, hubiť a zabíjať. A teraz si predstav. Ježiš, keď bol na púšti, predstav si toto, že v tele vyhľadol, nie že vyhľadol v duchu. Biblia píše, že vyhľadol v tele. Teraz si predstav, že diabol k nemu hneď pristúpil, aby ho pokúšal. Človek, keď je vyhľadený v tele, vtedy prichádza diabol, aby bol pokúšaný. Lebo v tele, keď urobíš napríklad post, to znamená, že urobíš to v tele, ale keď vyhľadneš v tele, vtedy diabol príde ku tebe a môže ťa pokúšať. Ale Ježiš sa nedal. Lebo on povedal, je napísané. Tak, amen. Ale diabol, vieš, keď Ježiš povedal, je napísané. Takže znamená, že diabol ho čítal, amen? Aleluja. Keď stiž možná stavil zorale kanálom, možná stavil tu rozpoznania kanálov lačovecus, kanálov na lačovecus. O lačo na lačo. Amen. Ale predstav si toto, že keď Ježiš bol na púšti a diabol mu povedal toto. Keď sa mi skláňaš, dám ti toto kráľovstva
lebo by mi bolo dané a dám každému, komu chcem. Ale čo diabol môže ponúkať? Čo ponúkol diabol Ježišovi? Aby zrobil chleba na... Teraz si toto predstav, že Biblia nás učí, že tu diabol, keď to urobil toto, že keď Ježiš sa mu kláňal, nechcel kláňať, ale predstav, že ponúkol mu veci. Počuj to, aké? Kráľovstva sveta. Kráľovstva sveta, že diabol mu ponúkol, aby sa mu kláňal. Ale Ježiš čo povedal? Je napísané iba samému Bohu sa budeš kláňať. Amen. Amen. Takže ideme na ďalšie otázky. Čo je kľúčom k tomu, aby manželstvo vydržalo? Čo je kľúčom toho? Čo je kľúčom k tomu, aby manželstvo vydržalo? Rímským 7. Prosím, Rímským? Áno, počkaj. Kapitola 7, 2. verš. Rímanom No. 7. Rímským 7, 2 verš. Vydatá žena je zákonom viazaná k svojmu mužovi, kým neživí. Keď však muž zomrie, žena je slobodná od zákonu, ktorý ju viazal mužovi. Kľúčom je toho, Čakaj, ste to zvuku. Čo je kľúčom k tomu, aby manželstvo vydržalo? čo je kľúčové. Riským 7, to je hlavne, tu je to, že buď manžel alebo manželka musia umrieť, aby toto manželstvo bolo zlomené. Kľúčom je to, že keď človek, to je Boží príkaz, ale v našej modernej spoločnosti až 51% manželstve končí rozvodom, to znamená, že vyššia polovica párov, ktorá dá sľub, kým nás smrť nerozdelí. To je kľúčom, že keď človek si vezme ženu a jej povie, že kým nás smrť nerozdelí. Jak prichádza pokušenie? Pokušenie normálne môžeme vidieť, že prichádza pokušenie cez diabla. Ale pozor, Biblia tiež hovorí, že môže človek sa sám pokúšať. A tu hovorí o telom. Že telo môže pokúšať človeka a to môže hovoriť, že je to diabol. Ale nie, to sa mlia. Vieš, diabol pokúša skrze človeka. Vieš, niekedy musíme vedieť, jak bojovať proti diablovi. Vieš, keby Eva vedela, že to je diabol, jak by to bylo? Sad bi odavljala ste bi Eva o Adam, te bi Eva zanjala že odal diabolos, bi bili svate, to konale?
Predstav si toto, že Biblia... Sila. Ale si predstav, že to naozaj to je sila, lebo si predstav, že tá otázka, predstav si toto, že jak prichádza z pokušenie, a Biblia hovorí cez človeka, ale môže byť aj pokušenie, že diabol môže pokúšať. Lebo on má na to démonov a on ich normálne rozpustí, aby pokúšali človeka. Ale mojou otázkou je, čo je to, keď diabol normálne pokúša? Čo chce pokúšať? Vieš, čo chce pokúšať? Predstav si toto, bratu, že Ježiš nás stvoril. Teraz si predstav, keď Ježiš nás stvoril, jednu vec, čo nás Boh povedal, že aby sme boli povolaní, my sme povolaní, čo kázať Božie slovo, učeníkov a zakladať zbory. Ale teraz si toto predstav, že keď diabol prichádza pokúšať, tak potom aj tam je aj pád. Pícha. Lebo Biblia píše, že keď je pokúšanie, tam aj človek odpadne od Boha. Ale chcem povedať na to, že Biblia hovorí, že slovo ťa dokáže urobiť takým silným, že môžeme veriť v Boha. Lebo bez Boha nemôžeme sa páčiť Bohu. A teraz si predstav, keď človek není v Bohu a je oddelený od Boha, to je najväčším hriechom, keď sa človek oddelí od Boha. Ideme na ďalšiu otázku. Je peklo skutočné a je peklo večné? Amen. Amen. Halleluja. Vidíš, toto otázkou ľudia nie sú vedomí, či existuje peklo. Ale chcem povedať, že peklo existuje. Peklo je aj večné. Predstav si toto, že Biblia nás učí, že je psychická smrť. Je aj fyzická smrť. Ale predstav si toto, druhá smrť. Čo je to druhá smrť? Druhá smrť je ohnivé jazero. Takže pekla môžeme vidieť vo svete, že pekla existuje. Môžeme vidieť vo svete, že svet klame. Môžeme vidieť vo svete, že diabol prichádza len zničiť, zaobiť a kradnúť. Takže pekla existuje. A predstav si, že pekla je duševná. Že tam s telom neideš, ale tam ideš do dušou. Je večnosť v pekle spravodlivým trestom za hriech? Predstav si toto, keď Ježiš príde a bude súdiť, tak on, Ježiš byčal a repekla dženes. Predstavím tu, že sa áno da súdosť, že ko džala prvom posúdosť. Biblia písala, že mŕtvych bude súdiť prvých. A potom avka mi džala. Ale kam v tepenol, je pekla trestom? Áno, pekla Biblia hovorí, že pekla tam mučí. Mučí ľudí. Predstav si toto, že pekle je normálne, keď ideš o sebe meso, znovu narastie. Když představím tu kakanák, sa tu že omulušena. Predstavím tu moros, a sta žaloko schalo leđenes, chali scalo. Predstavím tu, že me gjo mušela. Amen. Mušino tebe videvino, ali o more, amen. Toto je silné. Amen, halleluja. Predstav si toto, že keď toto hovoríš, že aj more musí vydať mŕtvych. A predstav si toto, že v mori, keď ľudia tam boli už mŕtvi. Predstav si to, že normálne žalúci zjedli aj človeky. Ale predstav si toto, že musí vydať more aj ľudí. Takže Ježiš má moc nad smrťou, lebo on má kľúč. Biblia hovorí, že Ježiš má kľúč smrti a od podsvetí. Amen. Ďalej.
čo je cieľom cirkvi? Cieľom cirkvi je to, aby sme mali večný život. Amen. A cieľom je to, že Duch Svatý chce nahromadiť ľudí, aby spolu, bo Biblia píše, že my sme nevesta Kristova. Cieľom je to, že človek, keď prichádza k Bohu a zmení svoj život, pozri, jaký je cieľ je to, keď človek sa mení. Jaký je cieľ to? Predstav si toto, keď človek prichádza k Bohu a Duch Svatý, jeho práca je to, aby nahromadil ľudí, lebo chce nahromadiť jednu cirkev Bohu. Amen. Ale predstav si toto. Cieľ. Tak, čo je to cieľ? Cieľ. Božie kráľovstvo. Cieľ je to Božie kráľovstvo, no áno, máš pravdu. Ale na tom cieľom musíš bojovať každý centimetr. Amen. Predstav si toto. Cieľom diela Ježiša bolo to, aby zvestoval a kázal slovo skúšeným srdcom. A teraz si predstav. Predstav si toto, že diabol nedal pokoj. Stále pokúšal Pána. A teraz si prosto predstav, že človek, keď ide do cieľu, nemôže tak ísť do cieľu. Musí bojovať. Amen. Lebo duchovnosť, keď človek žije v duchovnosti, predstav si, že v duchovnosti je tam nastáva boj. Jaký boj? Že ja bojujem s diablom. Ale keď človek nechádza do cieľu a nechce ísť do cieľu, Ježiš išiel do cieľa. Jaký cieľ bol Ježišov? Že išiel na kríž a zvíťazil nad smrťou. Amen. Ale v dnešnom dobe človek sa nechce viesť Ježišom Kristom. Mojou otázkou je, čo chce človek, aby mu urobilo to, že bol šťastný. Predstav si toto, že ľudia nechcú Boha. Ľudia chcú len to, aby mali to pre nich, to spravodlivosť. Čo je to spravodlivosť? Čo je to zmeniť svoj život? Amen. Ľudia sa nechcú zmeniť. A predstav si, že Boh tam nemal ruky na ne, ale ešte dovolí, aby diabol útočil. To je to silné. Predstav si toto. Človek utvoril človeka, dal mu voľu, aby robil, čo chcel, ale otázkou je to, keď zomriem, bude moja duša spasená? Bude moja duša zachránená? Potom mojou otázkou je, čo chce človek? Predstav si, my žijeme vo svete, ale svet nás nemôže vzať k sebe. Biblia hovorí, že buď slobodný. Ja budem slobodný. Bez Boha sa nedá nič. Dneska na učeno po tej vinole deles, kada inođeno do svetos, a kada preskačo varesu marakoro, prinđaralo Ježiš. Lebo soske, kamo li stare? Za zrako sam bol pomoc. Čalis varikana odol tut škušinom. Odol tut muko, a odol tut preta škušinom. Tak, amen. I keď skadami je si kavo, že te sarna kamiale devles, ale fur vareso, kota cielos, fur mušu ne te pinđareles. Lebo kada dneska šlo vareso, rodol kazle devles. Amen, aleluja. Amen. Представям таке жакана, že тут најнико, мулеп дай вода салча тул he odol. Tak skladám si kavo, že odol varikana škušinu kolik dženes. Či sa bude viera? Skrze viery sme spasení. Aleluja, aleluja. Na to, toto otázka, vieš čo, otázka bola až do srdcu. Keď človek si uvedomí, za jakú otázku teraz si mi dal, otázka bola, že človek nemôže si vybrať svet. Človek si môže iba vybrať Pána Ježiša Krista. A predstav si, Biblia hovorí, že bez viery sa nemôžeš páčiť
Bohu. A teraz pozri, Biblia aj hovorí toto. Ten priateľstvo vo svetom sa nemôže páčiť Bohu. Teraz si predstav. Prečo Boh nedovolil človekovi, aby bol sám? Ale urobil mu ženu. Tak, predstav si toto. Poďme tu. A kada predstavi tu, keďže odol nakarmil nás dženevských korkores na nefeder, musaj Giuli prezitával. A kada miro taskari. Pokiaľ Giuli pas miro bokos, či naďal opal muž, ale Giuli pročave, že omušinu hlava rodiny, ale už kada miro taskari. Takže tu je Boh, rodina a služba. Čo znamená to Boh? Čo znamená rodina? A čo znamená byť služba? Takže tu Boh naraduje život človekovi, pozri Adamovi dal život, ale rovnú cenu ešte nenašol zvieratami, v rastlinách, pôde. Ale rovnú cenu našiel, keď mu dal Boh ženu. Teraz si predstav, že Boh mu dal ženu, lebo človekovi není dobre byť sám. Ale mojou otázkou je to, predstav si, tu je Boh, tu je rodina a tu máš službu. Teraz mi predstav hovor, že kde ide tá rodina a kde ide tá tvoja služba. Pokiaľ človek si nevšíma, že jeho rodina není zachránená a človek si nevezme rodinu Bohu, jak môže ovládať cirkev? Jak môže ovládať ľudí? Jak môže ovládať druhých, keď on sa nezvláda rodinu? Biblia všetko nám ukazuje o láske. Predstav si, že lásky sú 16 druhých lásky. Predstav si to, že čo je to láska? Biblia píše, že Biblia hovorí, pokiaľ Biblia čo hovorí, že Ježiš prišiel na zemi, ukázal nám, že priniesol 2 zákony a dodržuješ celý zákon. Ale mojou otázkou je, jak môžem milovať druhých, keď ja sa sám nemilujem? Ja mu môžem podať ruku, keď ja sám nedám si otázku, som ja zachránený? Amen, amen. Kde ja mám problém? Prečo Biblia hovorí, že skúmaj sám seba? Čo mám skúmať sám seba? Čo mám skúmať sám seba? Normálne môžem vidieť do môjho života, čo mi chybí. Čo potrebuje môj duch. Biblia hovorí, že bez Boha človek je mŕtvý. Ani človek nevie, čo stratí. Ale predstav si toto, že človek sám nemôže slúžiť. Musí byť tam žena a jeho deti. A vtedy Boh riadi jeho život. Amen. Prečo je dôležité chodiť do cirkvi? Amen, aleluja. Så ska in dôležité te pirel ander cirkva. Jezuske prava, Biblia písalo, že musaj to pilo, ander cirkva. Biblia písalo, že kaj džaha. Pokiaľ naštívenia cirkva, mám predstaviť tu, da žive zbuđene kada ske našave, a musaj teže hľadať cirkva, lebo kame stavilo zachránime. Kame su tavilo tiri duša, bo miri duša spasíme. Amen. Ale da žive speske dženo navšimljeno, že so stratino, že so ske naštívilo zboros. Maglin kada Feder kere, meginava Biblija, a me ole straživava, ale kama tu megete penol, pokal sal kere, gines Biblija, to je litera, a litera zabija. Pokal nenaštívuješ cirkev, chcem ti povedať, bratu, čo naskôr sa priblíž Bohu, lebo nevieš, lebo prichádzajú zlé časy, že tvoj život bude na dne. Mám tiež otázku. Jak vieš, že si spasený? Lebo vieš prečo? Lebo som vyznal a prijímal zo srdca. Amen. Lebo mám v sebe Ducha Svätého. Amen. Amen.
Otvor si Skutky 2, verš 42. Skutky 2, verš 42. 2:42. Neustále sa venovali učeniu apoštolov, bratskému spoločenstvu, lámaniu chleba a k modlitbám. Teraz si predstav, že tu píše, že neustále sa venovali učeniu. Čo znamená byť neustále sa venovali učeniu? Tomu sa slúbili a... Tak, amen. Lebo Gianni som si povedal, pokiaľ tu avea, alebo mea váha do vzťahu do druhého, rozkýkať, aké hindy, kde sú dvaja, traja, tam je Boh. Teraz si predstav, nie sme sami tu, len nás je Boh. A teraz, lebo čo robíme? Svojky raz rozkýda z Olaf. A kada predstavím tu, že poučeníka, kaj dža nás, kaj smerine nás, ča fule druhého. Učeniu, modlitbe. Predstav si, že čo môže robiť modlitba. Modlitba nám hovorí, že je to komunikácia s Bohom. Ale učenie je to, keď sa dáš učiť Bohu. Aby si bol vychovaný. Amen. Tiskam ova strel Avri, že sa odol, da fur sam kadaj, te popečila za kanami, sa odol svorinđa zna, on tam vdýchol. Takže tebi tu klejas, sa gejas keď da manuš, Amen. keď ma jo filas čik, je čungar. Aleluja. A ja odkeržaversky projaka. Keď skláme keď sikavo, že kada manuš as furt, ando shit no. Представи тук когда лача спенес. Представи тук, že sa ráda sú Ježiš. A páše has uribnikos sú ho páni. Представи тук, Ježiš tekam na vás, to čo delas u vás stavila sú Zrejme. Ale aké míry otázka hin, kada sa rakana predas opral. Soske koli koreske o Ježiš ilas ečik a makňa spojaka. Predstav si, že hlina dáva život, lebo bez hliny, pozri, soske o Ježiš, kedy čungača sa drhlina. Svatosť. Lebo ten človek ešte bol v tme, ale o Ježiš sa ravňas. On oddelil tmu, aby videl svetlo. Lebo už to nám ukazuje, že už v Genesis Boh povedal, nech je svetlo a bolo svetlo, povedal, že svetlo je dobre a oddelil svetlo od tmy. Takže už bolo. Amen. Ale bikamo vás to prava, že sa mu Ježiš čungača z adrenalína, predstavím tu že ojan so peňaz po Ježiš. Nie som mu hoden rozhľadať rebenka na obuv. A to symbolizuje obuv, to je evanjelium. Že Jan nemôžel vzať Ježišovo evanjelium a išiel on kázať. Nie. Čo povedal Jan? Nie som hoden. A teraz si predstav, že Ježiš chodil po hliny, pekojachik sa rakana plene, že prlas, iľas, čungačas, to je desky pojaka a predstav si, že ho štipalo. Co ste bezpečala sojaka? Lebo mal leské pre svetlo. Tak. Keď človek je v tme, predstav si, že človek je v tme, nevidí nič, iba je tam sama tma. Ale predstav si, keď prišiel Ježiš, natrel mu hlinu na oči a teraz si predstav, išiel, čo povedal Ježiš? Choď sa umie a umí tvár. Predstav si, že Starý človek otvorí oči a vidí. Takže on